Ahojte, tak vám prajem krásny rok 2026 a rada by som vám popriala čo by som vám popriala? Jednoduchosť a ľahkosť v živote, pretože myseľ veci komplikuje a my sa navraciame do tej jednoduchosti, do tej prirodzenosti, ľahkosti, kde keď sa nechytíme na tú myseľ, tak tie veci veľmi rýchlo sa dejú a preskladávajú. A je len na nás, či spravíme to rozhodnutie, že naozaj si idem cestu tej pravej podstaty a že serem na tú myseľ. Nech si hovorí, čo chce. A že odteraz to proste budem oveľa viacej vnímať a všetko, čo tam aj bolo v úvodzovkách neporiadku, tak sa samé narovnáva prirodzene. V úplnej ľahkosti, jednoduchosti, pretože my tu máme na výber a my si môžeme aj vybrať to, že keď sa niečo narovnáva, tak sa to môže narovnávať ľahko, jednoducho a hneď. Takže toto si aj ja sama pre seba prajem. Stále viac a viac si to uvedomovať a ukotvovať v sebe. Tú svoju prirodzenú podstatu žiť. Tu a teraz. Takže krásny nový rok 2026. Ahojte!